Tak dnes sme tu zorganizovali 7. ročník Kongresu Slovenského spolku študentov zubného lekárstva. Teda už po 7. ročník sme sa tu zišli, aby sme študentom ponúkli nejaké extra informácie. Poskytli sme im tento ročník 9 prednášok, ktoré sú zamerané na rôzne témy, či už ortodonciu, chirurgiu alebo konzervačné zubné lekárstvo. Takisto sme pripravili pre študentov panelovú diskusiu, v ktorej budeme aj s pánom prezidentom Slovenskej komory zubných lekárov preberať v podstate aktuálny trend. Možno ste si všimli, že sa rozmáhajú veľké zubné kliniky, tak porovnáme si tak, aké sú výhody pre čerstvého absolventa zamestnať sa na veľkej klinike alebo v nejakej malej ambulancii. A rovnako sme si v sobotu pripravili aj 11 workshopov, ktoré študenti teda absolvujú a dá im to nejaký praktický prínos. Táto akcia predstavuje obrovský prínos pre študentov, pretože majú možnosť dozvedieť sa veci, ktoré možno na prednáškach na škole neodznejú. Jednoznačne majú možnosť aj takisto sa dozvedieť nejaké doplňujúce informácie, nejaké najnovšie aktuality, majú možnosť stretnúť sa, pokecať. Sme 4 veľké fakulty na Slovensku a je málo akcií, na ktorých sa takto stretávame spoločne, čiže Košice, Bratislava aj Martin sa takto spoločne stretnú a aj sa zabavia. Účasť si myslím, že bude celkom slušná. Máme okolo 150-160 účastníkov, veľké množstvo doktorov, ako môžete vidieť aj veľa vystavovateľov, čiže ja si myslím, že je to celkom slušné. Tento kongres je už 7. a je celoslovenský. Ja to pokladám za obrovský úspech našich študentov, ktorých je vlastne, dá sa povedať, na všetkých lekárskych fakultách vlastne najmenej a organizujú takúto obrovskú akciu. No, je to potešiteľné, ale oni sú proste skvelí. No. A možno čo hovoríte na výber tých tém, ktoré tam v tomto ročníku priniesli? Témy sú ozaj, ja si myslím, že rôznorodé a zaujímavé budú a každému niečo prinesú. Niektoré veci, ktoré oni ešte neovládajú, tak si to uzrejmia a ja si myslím, že je to v pohode, že sa to takto robí a prednášajú aj odborníci, takže určite sa dozvedia niečo nové. Zorganizovať takéto podujatie je veľmi náročné, jednak po stránke finančnej, ale hlavne preto, že to vyžaduje veľa voľného času, ďaleko nad rámec toho, čo musia urobiť ako pri plnení svojich študijných povinností. Preto to veľmi oceňujem, že takéto niečo organizujú. Stred Slovenska je ideálnym miestom na to, aby mali rovnako ďaleko z východu a zo západu, takže v tomto smere je to výborné miesto a výborná možnosť preto, aby sa mohli stretnúť, porozprávať, potriať si rukou, vymeniť si nejaké skúsenosti, poznatky a socializovať sa. Ale ja si veľmi vážim možnosť vystupovať na takomto fóre, na akademickej pôde a dal som si za úlohu predstaviť študentom najmodernejšie technológie v oblasti stomatológie, čo sa týka laserovej stomatológie a s posunutím a presahom na dermatologické zákroky. Mám v záujme predstaviť im nové spôsoby ošetrenia, ktoré sú spojené s minimálnou invazivitou, lebo fakulty a výučbové zariadenia stoja pred veľkou výzvou, nakoľko technologický progres je rýchlejší niekedy ako akademický. Možno, že vy by ste ako študent ocenili, kebyže takúto prednášku môžete absolvovať? Ja ako študent by som ocenil akúkoľvek formu dnešného študentského života. My sme to mali o dosť iné a dnešní študenti už len na čo sa mohli na takúto krásnu akciu, že majú možnosti organizácie a majú možnosti vlastne byť konfrontovaní s najmodernejšími zariadeniami už počas štúdia. Je veľká výhoda, ktorú my sme bohužiaľ nemali. Sú tu študenti v podstate aj z Bratislavy, z Košíc a rovnako aj z Martina. Ako spolok združujeme všetky 4 lekárske fakulty, to znamená, že ktorýkoľvek študent na ktorýkoľvek fakulte mohol sa prihlásiť a prísť. My študujeme v Bratislave na Lekárskej fakulte Komenského a vlastne som v poslednom ročníku a teda aj minulý rok bol som tu, veľmi sa mi to páčilo a ja som akože poslednú možnosť, ako keď som ešte stále na škole, tak využívať. Možno ktorá z tých prednášok vás tak najviac bude zaujímať? Asi o prednáške o adhezívnych technikách. To bude prednášať pán doktor zo zahraničia. Takže asi najviac to.
Ja som prišla zo Slovenskej zdravotníckej univerzity v Bratislave z lekárskej fakulty. A možno prečo vás tento kongres zaujal, prečo ste prišli a ktoré prednášky možno, že budú pre vás také najzaujímavejšie? Tak v podstate ja, keďže som ešte len prváčka, tak všetko je pre mňa veľmi zaujímavé. Ešte to neviem takto úplne nejak zhodnotiť, že čo je tak najviac pre mňa zaujímavé, ale všetko je pre mňa zaujímavé, takže teším sa na všetky prednášky. Fakt. Čiže vítate takúto možnosť, že organizujú študenti pre študentov kongres? Áno, jasné, samozrejme, je to úplne super a to trojdňové podujatie teda nie je iba o vzdelávaní, ale má tam aj spoločenský rozmer, takže čo všetko ste si pripravili? Áno, je to primárne pre študentov, takže sme si pre nich pripravili aj zábavu. Každý deň máme nejaký spoločenský program s tým, že v sobotu celá vzdelávacia akcia vyvrcholí gala večerom. Slovenský spolok študentov zubného lekárstva bude tento rok oslavovať 15. výročie. Bol založený v roku 2009 a momentálne tento rok nás tam je okolo 400 členov, takže snažíme sa predovšetkým pre týchto členov prinášať nejaký akademický program, nejaké tie workshopy, prednášky, ale rovnako v podstate sme členskými krajinami a spolkami v európskych asociáciách, ale aj v medzinárodných asociáciách, čiže skrz tento kanál sa im snažíme nejaké stáže zahraničné ponúkať a podobne.